Vážení a milí návštevníci, aj umenie je v koronačase a má to veľmi náročné. Ja verím, že kultúre úplne neodzvonilo, tak ako to symbolizuje tuto náš zbierkový predmet Zvonička o Tatarku v stále expozícii Terra Gotica. Aj v ťažkom čase lockdownu, ktorý nás čaká celý budúci týždeň, galéria bude naďalej prevádzkovať bežné odborné a technicko-prevádzkové aktivity, ale naše expozície budú pre verejnosť zatvorené. Takže len symbolicky naznačujem, že kúpanie sa pod Tatrami od Vladimíra Popoviča je výzvou pre vás všetkých navštíviť prírodu a naplánovať si návštevu našej galérie po tomto čase novodobého moru.